Počas sviatkov boli v teréne aj príslušníci obvodného oddelenia policajného zboru v Michalovciach. Vážnejšie porušenia zákona však nezaznamenali. Počas oslav príchodu nového roka zabezpečujú verejný poriadok v meste aj príslušníci obvodného oddelenia polície. Každoročne majú na zreteli, že ide o špecifickú situáciu. Je tu väčšie riziko možného narušenia verejného poriadku, respektíve hromadného narušenia verejného poriadku, taktiež väčšia možnosť, väčšie riziko páchania protiprávnej činnosti. Z toho dôvodu sú v teréne posilnené hliadky. Hoci v tomto roku bola viac menej pokojná situácia, muži zákona mali svoje určené povinnosti. Je to v prvom rade dohľad nad verejným poriadkom, stavom a úrovňou verejného poriadku a samozrejme monitorujeme, sledujeme možnosti páchania, respektíve páchanie protiprávnej činnosti, či už trestných činov alebo priestupkov. Na Michalovskom námestí vítali nový rok viac ako 2000 ľudí, čo je veľká masa. Navyše parlament schválil celoročné používanie zábavnej pyrotechniky. Takže petardy či delobuchy sú už povinnou výbavou viacerých tínejdžerov. Napriek tomu sa nič vážnejšie nestalo. Vidíme nejakých 6 oznámení, dá sa povedať nič vážne, k narušeniu verejného poriadku nedošlo, taktiež k páchaniu protiprávneho konania trestných činov nedošlo, evidujeme jeden priestupok na úseku priestupku proti majetku. Úroveň verejného poriadku sa v porovnaní s minulými rokmi zvýšila. Podľa Petra Valacha je to aj vďaka výbornej spolupráci medzi štátnou a mestskou políciou.